Takže. Dneska tu máme chlapské lobby. Poďme na to. Let's fucking go. Ideme kamaráde zbírať materiály, peníze, kešu, zlato. Tyjo, co to je? A co ako? Čo? Nie, kamo, mňa točí! Nie! On sa točí! Kamo, ja som jak grinder, kamo. No, tak, no, nie, prosím, kamo. Si trošku vypil, čo? No, kamo, nie, ja to zničím. Hej! Kamo, ja to nedokážem ovplyvniť. Chápeš? Ja chcem granát. Dobre, tak ja si berem toto. Nič nie Toto je oči ti tu nepomôžu. Makaj robiť! Делай, ne. Plesnivý chleba? To si akože kde kúpil? Za 600 eur. Ty boha, tak to je Balenciaga, kao chleb, či čo? Také ceny za chvíľku budú na Slovensku bežné. Ty ale to je kulo. Prosím Bože, odpomoz mi od tohoto démona! To je tak moje vajce. Tak sa usmieva. Tak to by si mal zbútorový. Čo je? Haló, no poď sem. Aha, zlaté hovno. Som potreboval na veľkú a vieš ak. Zlatá žila pošla. Som mal zlatú. Zlatá žila pošla, kamo, počkaj, daj to hore. Bolo nám to veľmi? Počkaj, mi niečo napadlo. Dávaj head. Čo je za zvuk, what the fuck? To je zás... Aha, by našiel lietadlo. То од вас мозешке, že necháte mentala sedieť u stolu medzi vami společne, se zdravými lidmi. Teraz či to vydával lietadlo, alebo ty. Povedz mu o tom, nech je pre moju hlavu. Maťo je mŕtvý ináč, máš zobrať jeho hlavu. Poďte som. A čo za to? A co ako? Jeden sa hodin! Do tomu nestrhneme z výplaty, tu jak si to rozbil. No, dobre, kamo, no tak jeho. To je piči. Jaký hlas raz. To sadlo. Plne ako, kamo. A tu je, pozri, Maťa. A ja som fialový? Nie, ty si modrý. To je fialový. On ťa ogrcal. Čo na mňa grcáš? Fuj, nechytaj ma! Poď sem, tam zostaň v tej žule. A tam ťa nechal. Tam. Kamo, ja plačem, ty. Ale čak, kurva, už mňa grcá. negrcaj. Nasral som ti do vozíka. To nasral do vozíka. Posral, niekto sa tu posral. Ty si sa posral. Ja prečo? Kto sa dokadil? Dano, ty si sa včera posral. Tak ideš vonku. On ťa vyhodil, ale... Taký agresívny. Musíme zabiť nejakú príšeru. Minul Taký som... pauk sa tu pohybuje. No, Toho môžeme dvihnúť dvaja. A až se objeví, tak pak mu... Proč bych mu jezdil po krku prstem? Cože? Ne, to je symbol. Jakože ukazuju, že mu odřízneš krk. Čo, pošteklíš pod pazuchou, alebo čo? Čo chceš zabiť? však mu strčím prst do zadku. Vrátime ho. No. Ešte to samo, že... Ale máte, že musíme ich zabiť kovačím. Pošteklíš pod pazuchou. Tam strčím mu prst do ryti. Taky někdo pala té hře, ale
Si Som do akej debaty došiel? To je... Došiel som a že strčím ho pri zdrojiti. Nie, že to si hovorí, že ten pavúk, nie, že jak ho zabijeme, nie? Ty si hovoril, že Bino, že či mu odreže, pošteklíme ho pod pazuchu a že už strčí prst do ryti. Sú rôzne spôsoby. Chlapi! Kde je Kubo? A však on je vo vozíku mŕtvý. Aha, no ale ináč tu už na tej mape nič není. Sme zabili No. toho Smigla. Na tej mape už nič není. Ja som Migla kúkal. musíme nájsť. Má prsteň. Miguela? Ó, Miguel. Migla. To je ten, čo ho boskával? Y amor, ¿cómo te llamas tú? Miguel. Takí dvaja černosy. A jak to začalo, ne? Ne, Ale či by to si boli mal čo? pokračovať rovná? Nie, ako to je v pohode. To je v Ale pohode. tak, jak reportáž bola, alebo dačo, Hej, keď hej, si hej. mikrofón tam prišiel. Či by Že poboskal mal tú ženu. poboskať nejakú, hej, či by poboskal tú ženu, dal mu pusu a potom sa toho druhého spýtal, že jak sa volá. On iba, Miguel. Moje mužský hlasom Miguel. Miguel. Holé hlavy, to je pravda. Ja som šišatý. Tak vidíš. Pravili ti tvoj vlastný IRL skin do repa. Ale akorát, že nie som, no. What? Tak skoro mi Kito? zabral. Neřeknu, Ďalej, vole! řekni. Ďalej, zažvi! Dobre, ty si jak to tí ľudia v Kauflande, fakt. Kaufland? Počas, však sú sviatky, nie? Tak Ešte s tým vozíkom, nie? Však je do teba ripu. Bino, tu je toho akože celkom dosť. Ale to sú iba také slabé, malé veci, no. Iba také za 600. Kde je vozík? Tu je. Tam ešte jedna vec. Do... Kurva, zatylek si dostal. Ty kokos. Chámo. Aj do piči. Žije sa zarobiť. Ináč, keď ten pekný som peniaz počul, že mi dlžíte HP. Práve, že ti dal. Takže ma musíte napustiť. Práve, že dal. Čo? Ty chceš napustiť, si istý? No? Aha. Dobre, ja si myslím, že aj keď ťa niekto napustí, tak to nič nespraví. Som práve čítal na Instagrame, že vedecké štúdia Hej, no. dokázali, že ženské prdy smrdia viac ako chlapské. Testoval aj? Či Nie, ja len som si to, čítal? teraz som to čítal na Instagrame, ak som bol na vecku sa vyčúrať. Bino sa smeje, asi to je pravda. Ešte jedna vec tu niekde tuším je. Uí! Do piče. No nič, asi by trebalo ísť hodne z totu, nie? Lebo... Ideme head. Up. Up. Down. Up. O! Bino! Bino! Poď sem! V tomhle domě žijou Židi. Jsou 3 hodiny ráno, nacházíme se v hnízdě Židů. Žid. Tohle stojí žid. Tohle je židovský doupě. Kde žijou židi. Chlapci, zabil som decko s balónmi. To si akože... Ja som ostrov stradať. Zabil decko, vidíš? Pozri to. Ja som zabil decko. Ale toto nie je pekné. Akože. Že čo? Takéto veci sa nerobia. Ešte sa priznal. O! Tu čo je? A baj, 600 je. 600 doláču jenom. Koruna.
Ja som kolečkom pritiahol tú korunu a tie sú zadu. I will find you. And I will kill you. Izer. Nežer a poď resnúť. A kde si kurva? Počkaj, no. Ne, mi najebal. A mám 7 HP. Opa. Komu to je debil? Idem ti niečo hádzať. Počkaj, nemôžem teraz. Počkaj. Počkaj. Čo? Diera, kámo.